tomto dieli nášho seriálu sme sa vybrali na Ragáč, na pôsobivý sopečný vrch medzi obcami Hajnáčka a Gemerský Jablonec v Cerovej vrchovine. Sme zvedaví, čo všetko nám prezrádzajú vulkanické horniny, ktoré sa na povrch dostali búrlivou sopečnou činnosťou pred 1,4 miliónmi rokov. K vrcholu s nadmorskou výškou 537 metrov kráčame úzkym hrebeňom, ktorý v dávnych časoch predstavoval horúci lávový prúd. Tak sme sa dostali už k troskovému kúželu. Tuto pred nami, táto výšina, už je vlastne troskový kúžel. A tieto vulkány úplne sa líšili od tých márových typov, ktoré mali veľmi, veľmi hlboký kráter naplnený vodou. A toto bol vlastne troskový kúžel, to znamená, že budoval ten vulkán stále tieto bomby, lapily, aj lávové útržky, všetko vyvrhával a budoval vlastný kúžel hore. Ten kráter nebol taký masívny a taký obrovský a nebol taký hlboký proste. Ten kráter zhruba sa rozprestieral smerom k Hajnáčke trošku a my hore budeme vidieť len najtvrdšie bazaltové výstupy, tzv. Žily, alebo anglickým slovom dajky. No a tie dajky sú hrozne tvrdé a bránili tomu odnosu, vlastne ten kráter už je dávno preč, len tie najodolnejšie časti sa zachovali. No a už ako vieme, že už sme pri blízkosti toho troskového kúžeľa, že kde môžeme nájsť rôzne kamene tuto, napríklad toto je už krásna bomba vulkanická a toto je lávový útržok, veľmi, veľmi preplínenej lávy. Tu vidieť tieto drobné porezne. A toto, vlastne tieto bomby, to sú taktiež lávové úlomky, vyledené z obrovských výšok a ako tá horúca láva ešte sa zohreje pádom vo vzduchu. Takže tuto, ako to padá dole, tak toto eroduje, vlastne ten vzduch eroduje a tuto sa predlžuje a nadobudne taký, áno, slzovitý tvar, to je typická bomba, proste vulkanická. No ale ja by som navrhol, že by sme sa išli pozrieť do Ebeckého jaskyne, tam vidíme krásne tieto bomby a lávové útržky. Ebeckého jaskyňa. Zatiaľ je teda vstup zakázaný, ale už sa pracuje na tom, vybavuje sa povolenie, aby bola verejnosti prístupná táto jaskyňa a čakáme na to. Ebeckého jaskyňa je vzácny príklad na to, ako fungovala tá sopka, totižto sa sopka bola strašne preplínená. To vidíme, pozrite sa, také drobné pory, všade to všetko prezrádza, že strašne veľa plynu to obsahovalo, dokonca ešte aj vody, všetko. No a teraz hore pod vrcholom budeme vidieť, že tam je tá Ragácká studňa. Tam tie vulkanické plyny a pary vyfúkali na povrch, vyšli a to tam pískalo, všetko s rachotom vyšli, ale v niektorých častiach, kde ten povrch bol už stvrdnutým bazaltom, proste, alebo týmito takzvanými aglutinátmi, s tými lepencami bazaltovými už zakrytí a pevní, tak tie plyny a tie pary hlavne vybuchli pod povrchom a zanechali za sebou takúto krásnu jaskyňu. Potom sa to naplnilo vodou, ale tá voda obsahovala vápnik a pomaly začalo sa to chladnúť všetko. A práve tá voda, tá horúca voda, ktorá bola dlho v tej jaskyni, tak zabránila tomu, aby sa to zrútilo všetko a ten vápnik sa usádzal, vyzrážal na okrajoch a ešte scementoval tieto lávové útržky. Takže no tak zatvrdlo. Áno, lenže na toto všetko prišiel ešte v 1944 publikoval istý geológ Lajos Jugovič, písal o tej jaskyni aj o vzniku všetko. Len potom, po druhej svetovej vojne, a neviem, tých 60., 80., 70. rokoch chodili sem Češi a začali, že pekná jaskyňa vznikla vyvetrávaním.
oni nečítali tú literatúru Jugoviča, lebo to bola geologická literatúra písaná v nemeckým všetko, tak to jednoducho nepoznali a začali potom zmetky do toho proste vnášať, že vyvetrávaním. No a potom sme koncom 80. rokov sme začali špekulovať my jaskyňari, že pokiaľ to naozaj, pokiaľ by Jugovič mal pravdu, že vznikla jaskyňa explóziou tých vulkanických plynov a pár, tak musí mať prívodový kanál hore. Kade tí plyny áno, išli? Tak sme začali na viacerých miestach kopať sondu. No a v zadnej časti, v strednej nie, v zadnej časti naozaj natrafili na ten kanál do obrovských hĺbok. Samozrejme, my sme už po 2 metroch sme nekopali ďalej, tu už bolo dokázané, že ten prívodný kanál tam skutočne existuje. A neskôr veľký geológ, ochranár Juraj Galvánek mi hovoril, že pri Lehôtke, pod brehmi, že je ďalšia takáto jaskyňa, volá sa Sezam, tak sme to proste išli sa pozrieť. A skutočne ja som bol smutný, pretože dovtedy táto jaskyňa bola jediná vulkanická jaskyňa na Slovensku. No takže 2 takéto jaskyne existujú a tá jaskyňa Sezam je presne ako toto, len tam sa dá dostať dole až do 12 metrov v tom prívodovom kanáli. Takto sme išli dole, normálne dá sa tam vliesť dole, tak krásne to tam vidieť. Samozrejme už nižšie je upchatý kanál, ale to sú... A táto je priestorovo aká? 17 metrov dlhá jaskyňa. Ešte mi povedz, že prečo sa volá teda Ebeckého jaskyňa? Aha! No. Hej, to viac menej to samovolne to išlo, že tento kameňolom, čo tu je, tak otvoril Ebecký. A Ebecký ešte otvoril v 1884 ten veľký lom, čo je pod nami, bazaltový, a krátko na to tento lom potreboval to na cesty, alebo ja neviem čo. A na okraji tohto lomu odrazu videl, že je diera. Tak vlastne on to aj tú jaskyňu objavil. Takže preto Ebecký. Hej. A už ako sme chceli mu dať aj hold, proste už aj tú úctu, že tú Kostnú dolinu proste to tak objavil a spropagoval všetko, takže už nech nesie aj jeho meno, aj tá jaskyňa, lebo to je jeho zásluha. Áno, aj to boli jeho majetky v podstate. Áno. On ako zemepán, tak jednak obhospodaroval aj pozemky, ale aj kameňolomy otváral, všetko. Bol podnikavý, všetko, peniaze mal, investície, všetko takto robil. No. Tak takto to bola história. Takže prišli sme k tzv. Ragáčskej studni, ktorá je pekne hlboká. Tak nám môžeš o nej dať čo povedať. Hej, tak v prípade Ebeckého jaskyne sme videli, ako tie vulkanické plyny a páry vybuchli pod povrchom. A tuto môžeme vidieť, že ako to vyvúčali na povrch.
a vlastne vytvorili takúto studňu. No a predstavte si, že jaskyňari začali kopať, Lučenský, Radinger, no a že aká hlboká je tá studňa. Tá studňa môže byť viac 100 metrov hlboká, že vlastne to ide úplne do veľkých hĺbok všetko, tak vykopali do hĺbky 9 metrov. No a oni v nádeji, že tam sa nejako rozvetvuje a budú jaskyne, tak samozrejme, že nerozvetvuje sa veľmi, lebo rozvetvovali by sa vtedy, keby vybuchli túto pod povrchom. A možno, že aj toto je pravda, ale viac pravdepodobne, že to vyfúčali na povrch a priamo čiaro, čiže nevytvorili žiadne bočné priestory, ako v prípade Jebeckého jaskyne. Takže tuto máme takú krásnu studňu, 9 metrov hlbokú, a staré knihy ešte písali, že tuto bol kráter, tak není to pravda. Kráter tam to bol, smerom na Hajnáčku. A táto časť sa zachovala práve tým dvom veľkým žilám, čiže dajkám. Jednu žilu môžeme tam vidieť, ten bazalt, tvrdý bazalt, lebo toto je dosť sypký materiál. Tento sa ľahko zvetráva. Áno, to sú synvulkanické zlomy, ktoré vplyvom tých otrasov proste vznikajú a sa zošuknú vo Filakovskom hradnom vrchu, to vidieť veľmi v dôsledku seizmických otrasov. A druhá dajka, druhá žila je tuto. A vlastne dve obrovské vyčnevajúce rohy vytvárajú. A preto sa volá rogáč. Toto. Rogáč. Hej. Ako tilíč a karanč a matrač, všetko proste. To sú zrejme staroslovanské názvy, ktoré sa zachovali až doteraz. Turista, ktorý vychádza hore na Ragáč touto cestou strmou, tak stretne sa hneď s prvými bralami. A toto je už tretia žila, čiže dajka bazaltová, ktorá pretínala tú sopku, ten troskový kužel vlastne, to je obrovská sopka, bola troskie, to sme videli. No a táto práve, že tá tretia žila, túto krásne demonstruje selektívne zvetrávanie, čiže tieto sypké, lapilové, bombové vrstvy sa odnášali skôr a zachovali sa na kopci len tie najtvrdšie časti, tie bazaltové žily. A prečo to myslíme, že to je bazaltová žila? Vedie to krásne podľa doskovitej odlučnosti. Doskovitá odlučnosť vždycky je paralelná s plochou chladnutia a tuto na hore, už v hornej časti brala, už sú úplne zvislé tieto dosky, čiže prezrádzajú, že ide o naozaj tú žilu, ktorá sa vtlačila, tá bazaltová láva sa vtlačila do toho troskového kužela proste. No a sypké časti sú odstránené, najtvrdšie časti zostali a zostali tak krásne, že šírka tej bazaltovej žily je nejaké 2-3 metre. No keby sme išli hore a z hora to krásne vidieť, že to je úplne ako stôl proste zvislo postavený, že úplne tenulinčká žila. V ostatných častiach není tá žila tak tenká, to tam nevidieť, ale na tomto útvare to krásne vidieť a je to proste taká otvorená učebnica, celý Ragáč proste geológie, kde vidíme výfukové komíny, explozívne dutiny, bomby, lávové útržky, žily bazaltové a samozrejme ten proces zvetrávania, že ako sa to po tom vulkanizme, ktorý sa odohrával 1 400 000 rokov pred nami, tak ako sa zachovali až doteraz, ako sa formuje ten reliéf, tak toto je nádherný príklad, celý kopec Ragáč.